emigrácia v sakách stojí v pozore. Hovoria o raste, čo nik nevidel v lani, o miery, o priateľstve, o novom obzore. Podávajú si ruky, pijú čaj zo skla. Vraj sa nám otvoril ten ďaleký svet. No v mojej hlave len jedna otázka vyvstala, na ktorú v televízii odpovede niet. Nám netreba lode, ani ťažké stroje, ani vzácne kovy z vietnamských hôr. My chceme len vyhrať tie naše malé boje, keď večer v kuchyni začne tichý chór. Či pán minister pri tej slávnej večeri myslel na regál v našej jednote? Či vyjednal zľavu, ktorej nik neuverí pri tej našej slovenskej drahej robote? Zmluva je na stole, péro už píše, no moje brucho je stále tichšie a tichšie. Ó, Hanoj, vráť nám tie chute zabudnuté. Ó, slúbte, že Vifonka bude mať nižšiu cenu, kým štátne návštevy sú v zlate rozvinuté. Ja hľadám v polievke tú lacnú odmenu. Zlatý ten sáčok, čo za centy sa kúpi, nech národ od hladu konečne neohlúpi. To je tá misia, to je ten náš cieľ, Vifonka pre všetkých, to je pravý mier. 2 balíčky za cenu jedného. To je naša budúcnosť a štiplavá príchuť nám dodá odvahu. Zabudnuté. Ó, slúbte, že Vifonka bude mať nižšiu cenu, kým štátne návštevy sú v zlate rozvinuté. Ja hľadám v polievke tú lacnú odmenu. Zlatý ten sáčok, čo za centy sa kúpi, konečne neohlúpi. Z Hanoja s láskou, igelitke. Pravá kuracia, lacnejšia.